Anhasdatwa. Batri Takar Kalapar. Laiwasu Udam Ulha Hayash. Takar Bal Tashadaus. Ahojte, ahojte, vítam vás kmajstupka u 31. časti na hru Far Cry Primal. Ako sme videli, už máme novú kasku podľa jej dobe, lebo som už celkom dosť pokročil. A tak pre infošku máme už 60, skoro 62% hry za sebou, čo je super, takže to do 50-ky dúfam dotiahneme. S tým, že nachádzame sa teda tu. Hej. Ideme teda sem. Do tej jaskyne. Preskúmať, že čo a ako. Respektíve, že hlavne čo sa tam deje. Tak, jaskyne tam. Jo, vždy sranda v tých jaskyniach. Ironicky. Bože, to než horí. Výborne. No. Tady je niekde jaskyná malbička. Tam je. To som veľmi rýchlo našiel tú malbu. Čo je super. Tak ešte by to mala byť niekde ruka dajší. Radšej to slovo, že niekde. Konkrétne by mala byť tu. Problém, že ako sa tam dostať tým smerom. Nejako. Možno tá ďalto? No. To ešte raz človek vidí, aká big jaskyňa to je. Tuto potrebujem trafiť čípom. Tak, teraz by to už mohlo ísť. Tak, paráda. Dobre. Hopla, som nechcel. Tam akože nikam nedostane viac menej. 8. Tak. Pána boha, to je dobrý hardcore. No. Teraz kam? Vieš, že tam to určite potrebujem dotiahnuť, ale... ten problém. No potrebujem ísť sem. Oh shit, no. Už viem, čo som možno musel spraviť, moment. Ale je to tu riadne komplikované, akože, sorry.
Nič proti, ale pohrali sa tady. Páni vývojári. Tak a tady musím odpáliť toto akoby. Teraz by to možno šlo. Presne tak. Tak poďme teda sem. Odtiaľto sem. Už sme na úrovni aj tej ďalší. Nice, ona je tu. Skin dokončená. Upí. Oh shit, no. Tak to som sa dobre odpálkoval. No fajn, s kým máme hotovú, dúfam. Jo. Preskúmaná, super. Tak ideme tu teda na ten zvyšok s tým, že ja som tu sa budu zobrať jednu ruku. A tu si možno zoberiem offscreen, no? Že to bude v pohode. Alebo si... Nechcem odnočiť. Tak. To vôbec som. Myslím. Čiže stále nie som ten najzdravší jedinec, ktorý existuje na tomto svete. Záchrana zajaci. OK. Na to. Dostante se k zajacu, fajn. No, skús to. Paráda. Aj, máme to. Bolo rýchle a jednoduché. Tu máme hnedka nejaké neznáme miesto. Čo to tu máme? Ukryt. O, tam duchovný totem v tom ukryte. Alright. Tak som to zobral tak retardovne trošku cez stred. No nevadí. Čo sa dá robiť? Tak kam sa vyberieme? Poďme teda... sem k tomu stretu. Pakuj. Traj. Čikovné zvieratko. No. To som ani nemusel špahať viac menej, nevadí. Tak, čo to tu teda máme? Utam Guar Winjaguan.
Shanchitaus, Mashquan Parshai. Jo. Zase někde robí Udam bordel, chápem. Pojďme teda ale průsem. Ne, podzem. Podem. Jakože au. No, tak to by se nerobil Venjo na tvém místě, ale budíš. Protože tvoje volba. Dobre. My si to bereme teda na tu opačnou stranu. Totem. OK. Ah, tu máš? To je prvá věc. To alebo čo ďalej? Z této strany je. Paráda. Dobré, úspěch, jsme úspěšní. Dobré, může být, ani to nebylo také strašně těžké. OK. Tak tam mi chýba ještě ta ruka, to nic není. Dobré, tak pojďme teda sem. Jako se na to s těmi dovednostmi 9, paráda. Dáme toto. Toto. Ten je náš. Tábor kamenný kopec. Aha. OK, tu se asi něco bude dělat jedného dne. Ale dnes toho nebude. Tak jdeme ďalej. Jo. Poliečím a chcem naskočit. Díky. No. Tak toto je vlastně poslední oblast, která... Čekat.
Paráda. Která není objavená v této mini velké oblasti. Výborně. Tak, čo to je? Strom, ale ten je hodně velký, jakože, nic proti. Tak fajn. Tak, jdeme na poslední oblast, nebo poslední misi vůbec, co tu je. To je tam ta jaskyně. Príroda pekná všade okolo. No. Tak poďme na to. Bez teba. Nemajú ani potok. Ne, ne, zdochnu. Veš. Aha. Tam bol ten problém. Hej!
No. Dobrý. Ještě ten vůdce teda. Ježiš. Paráda. Dobrý. To bolo a zrovna si to môžeme vyrabovať aj tú jaskyňu. Je tá ruka. Je divné svetlo. Kde je tá voľba? Že cesta preč, to nechceme. Musím pozrieť, kde vedú tie stopy. Tak to proste nepôjde. Tu je. Paráda. Aká hlava, akoby. Že by tak jaskyne Shanma je hotová. Čo je super. A tým pádom túto celú časť máme hotovú. Pecka. Pecka, pecka, pecka. Super. Dobre, kam teda ideme ďalej? Je toho dosť čo robiť práve. Poďme sem. No a misií dosť. Si potom ešte offscreenovo vyberiem tam tú jednu zabudnutú hodinku. Ďalšiu dovednosť. Jo, tie dvojité úlomky sú fajn. Tak. Čo tu teda máme? Je to ten stratený lovec. Tie ovce sa strácajú teda jedna dosť. No to vzácne drevo potrebujem, inak nemôžem si to teda vyrobiť už. Výroba. Jeden mi chýba. Tak, schválne. Ne. Okej. Okay. Ešte tu je možno drevo. Je tam maska. Už není. Jo, nice, už mám to drevo. Výroba. Paráda. Super, tak máme vlastne všetko úplne maximum. Už je tuto. Smrad. Pozerám, že všetko sa tu vrhlo na mojho chudáka vrka.
What the hell? To si robíš srandu, škod. No. Tak. Bude, tak si ťa už ťahnem. Teda tým pádom. Teba. Tak. A poďme ďalej. Ešte tam niekde by mal byť. Nazár. Takar! Is Ila Guama. Is Ila! Tak. Balhas! Ha! Ešte trvalo, že aj takýto mu sa pomohlo. Super, díky za pochvalu. Tak aj toho by sme teda mali. A teraz, čo by som rád? No, rád by som si to tu vyzberal. 1, 2, 3. Je to všetko blízko. Tak why not? Tak. Mám vzácne drevo. Je, ono je to občas aj presné. A iba občas. Je celkom taká veľká planina. No pôjdeme na ňu z vrchu. Ten vrcha býva väčšinou na vrchu. Aha, presne tak. Dáva to hrozne veľa XP-čok, to je super. Bože, polovičku mám vyzberanú. Som ich tady nechal teda, hej. Neviem, či ich kompletne všetky vyzberám, ale tak mohol by som. Tady potrebujem ísť do nejakej tej jaskyne asi. Ostrovy. Zvládáš. Okej. Takže on to nezvládol. Som teda nečakal. Shit. Yeah.
Letí teda spálený. Oh crap, co to bylo? Horty šmejde. Tak. Paráda. Tak, čo mi posledne chýba je tady tá, to je jeskyňa. Nech ju mám celú. Ty vole. To je šmejt. Tak mňa si to normálne zakusne aligátor, iba tak z prdele. Ach jo. Ja si crknem skoro, on si ma zakúsne. Tak, poďme teda tam. Je, čo teda chýba, je ruka, what the fuck, to je kto? Mysliteľ Urky? To je nejaká novinka. Ten tam predtým nebol. Však som vo vode. A to je tá ruka. To bolo easy. Nechápem, čo mi to predtým mohlo robiť problém. Fajn, ale dámy a páni, tu si túto časť ukončíme. Dúfam, že sa vám páči a necháte nejaký tlak, nejaký tekom, nejaký odber. My sa vidíme u ďalšej časti, kde budem tady stále pokračovať prehľadávaní. A s tým, že asi teraz idem spraviť výlet po rieke. Že tu mi chýbajú dve ruky. Dajši. Takže tak, ešte tu je jedna dokonca, ale tu som ešte celkom nebol, takže to je v pohode. Takže z tejto časti všetko. Vidíme sa u ďalšej. Zatiaľ. Čau, čaute.